sa to volá urážka futbalu z obidvoch strán. Neprináleží mi hodnotiť supera, či budeme hodnotiť svoje mužstvo. Darmo budeme sa čudovať, prečo niektorí hráči tak hrajú, alebo prečo herný prejav mužstva je taký, aký je, ale títo hráči, si dovolím tvrdiť, naviac nemajú niektorí, pretože darmo si tu budeme, keby ono, nie. Títo hráči už dlhodobo podávajú takéto výkony, aké podávajú a sú tam niekedy menšie záblesky, kedy za ktorý zápas vyhráte, dá gól nejaký hráč, potom za druhý, ale hovorím, to sú len záblesky. Kvalita jednoznačne chýba. Títo hráči sa nebudú byť za toto mužstvo, alebo za tento klub, takže hovorím, je to ťažká situácia jak pre trénera, jak pre vedenie klubu, ale niečo s tým treba určite robiť, lebo takouto cestou, táto cesta nie je správna, pretože nie je možné, aby niektorí hráči odchodili zápas a vyslovene to je hanba. To je hanba, čo dneska predviedlo celé mužstvo a hovorím, tí mladí sa aspoň snažia, tí vás neodrbú, tí idú, tí sa budú byť za tento klub, ale hovorím, niektorí hráči by sa mali zamyslieť, pretože nie klubu len škodia, ale si myslím, že dneska uškodili hlavne sebe samým a svojmu menu. Takže dneska si urobili parádnu reklamu a krásnu rozlúčku s týmto klubom.